prvom rade by som chcela povedať, že ma veľmi mrzia všetky obete, ktoré 7. októbra minulého roku zahynuli. Aj chcem vyjadriť solidaritu s ich rodinami a samozrejme aj s rodinami ľudí, ktorí stále sú bohužiaľ držaní ako rukojemníci. Žiadna forma terorizmu samozrejme nesmie byť akceptovaná, ani nesmieme ju ospravedlňovať a musíme všetci povedať, že je to nesprávne a musíme ako medzinárodné spoločenstvo spolu bojovať proti terorizmu. Avšak teroristický útok nedáva Izraelu právo na to, aby útočil na obyvateľstvo, ktoré žije v Gaze. Mňa veľmi mrzí tých 40 000 obetí týchto ľudí, ktorí zomreli práve v Gaze. Boli to ženy, deti, boli to mladí ľudia, starší ľudia. A viete, veľa rozprávame o Izraeli, o Židoch a o rôznych veciach, ktoré sa týkajú tohto regiónu. A hovoríme občas, mám pocit, že o ľuďoch druhej kategórie, ktorí žijú dnes v Gaze. Osobne som navštívila utečenecké tábory, ktoré sú v Libanone pred pár rokmi. A viete, vidieť generácie ľudí, ktorí vyrastajú v utečeckom tábore z tých predošlých konfliktov. Čo nám z týchto ľudí vyrastie? To nebudú ľudia, ktorí budú vidieť mier, ktorí budú chcieť spolupracovať. Musíme urobiť viac ako medzinárodné spoločenstvo, aby sme vyriešili tento konflikt, aby sme vybojovali dva štáty na tomto území a hlavne musíme momentálne zastaviť tú humanitárnu krízu, ktorá tam je. V tom pána Borrella veľmi podporujem. Musíme urobiť ako Európska únia všetko, aby sa dostala pomoc tým ľuďom, ktorí ju najviac potrebujú a Izrael to musí umožniť. Ďakujem.